Tu vidíme základňu Hričovského hradu pod prvou bránou, pokiaľ sa vlastne dá výjsť autom. A vidíme aj, ako musia náročným spôsobom vlastne od centrál, piesku, vápna, všetko expedovať vlastne z tejto základne až smerom sem do prvej brány. Prejdeme si to, aby sme to videli. Je to kus. A tam vidíme vlastne, kde až v hornej časti sa robí obdivuhodná práca vykonaná v tomto roku na Hričovskom hrade.